Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. A ľudia, nezúfajte, ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. A ľudia, nezúfajte, ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. Držím vám palce ďalším, bolo nás okolo 30. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom a ďalšou súťažou. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. Podporte nás odberom na YouTube, dobre? Pripojte sa k nám do skupiny Rest Powered na Facebooku a buďte pozitívne naladení. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. A tu máme asi 30 ľudí, ktorí potvrdili odber na YouTube a zdieľali náš príspevok, naše video. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. A víťaza zistíme teraz. Meno víťaza je Palo Ščerba. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba. Napíš mi nejakú správu na Facebook s tvojim bydliskom a užij si proteín. Čauec! Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Palo Ščerba.